Predstavte si, že by ste sa mohli vydať na svoju cestu kedykoľvek, bez čakania, bez zbytočných front. Nezáleží na tom, kam vás život zavedie. So spoločnosťou Infinite Luxury sú vaše letecké zážitky vždy výnimočné. Infinite Luxury ponúka najvyššiu úroveň pohodlia, bezpečnosti a elegancie. Naša flotila súkromných lietadiel je navrhnutá tak, aby spĺňala aj tie najnáročnejšie požiadavky. Naši skúsení profesionáli sa postarajú o každú vašu potrebu. Pre nás ste na prvom mieste. Rýchlosť, pohodlie a čas. To je to, čo znamená cestovať s nami. Získajte späť kontrolu nad svojim časom, nech ste kdekoľvek na svete. Bezpečné a rýchlo, bez zbytočného stresu, s exkluzívnym servisom, ktorý si zaslúžite. Naša technológia a experti v oblasti letectva zabezpečia, že váš let bude plynulý a bezproblémový. Po prílete vás čaká bezproblémová preprava, aby ste pokračovali v ceste k cieľu vašich snov. Infinite Luxury, luxus, ktorý si zaslúžite. Kontaktujte nás ešte dnes a zažite letecký zážitok ako žiaden iný.